Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb merchant aplikácií. Bezpečne vás presmerujeme do banky. V prípade Unicredit Bank na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujete najprv vybrať produkt na prihlásenie. Na prvý pohľad sa môže zdať mobilný smart banking ako aktívny, avšak aktuálne ho nie je možné použiť. Preto na prihlásenie použijeme Open Banking. Aj keď ste v mobilnom zariadení, rozhranie sa bude javiť ako počítačové. Najprv si obrazovku priblížite, následne zadáte vaše užívateľské meno. Po kliku na ďalší sa zobrazí obrazovka, kde zadáte dátum narodenia. A prihlásite sa. Po miernom oddialení nás obrazovka v ďalšom kroku informuje, že do aplikácie Smart Banking zaslala oznámenie. Z aplikácie dostanete notifikáciu. Otvoríte ju. V nej zadáte PIN do aplikácie. A následne autorizujete prihlásenie do online bankingu s tlačením tlačidla potvrdiť. Požiadavka na prihlásenie bola spracovaná a stlačíme rozumiem. Vrátime sa späť do pôvodného procesu v banke. Pristúpili sme k finálnemu kroku udelenia súhlasu pre Everyfin. Everyfin Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Usability Engineering Center SRO. Preto v banke udeľujeme prístup tejto spoločnosti, pod ktorú spadá aj Merchant aplikácia. Ďalej je to napríklad aj digitálna peňaženka Everyfin Wallet aplikácia, ktorú budú používať vaši zákazníci. Súhlas udelíme vybraním všetkých troch polí v dolnej časti obrazovky. Detaily účtu, zostatky a transakcie. Stlačíme uložiť. A následne budeme presmerovaní späť do Everyfin Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné informácie. Ak by sa nedodovali, zmeníme ich. A následne stlačíme pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali ten, ktorý chceme používať ako predvolaný. V našom prípade máme pripojený účet len jeden. Vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplňaním produktového katalógu.